Čaute ľudia, vítam vás v mojom novom videu a v tomto videu si otvoríme Pokémonky. No, takže kúpil som si tento kovový boxík. To je všetko, ale nenosí srandu. No, hovoril som si, že je to málo, že na video, však video, no. Tak som si ešte plus dokúpil toto. Tak už ma není vidno vôbec. Takže sú vidno toto a toto. Dobre? Takže začneme asi týmto boxom. Počkej, už tu mám natrhnuté. Tak. Vypal do ruky. Hodím si tú lampu. OK, super. Takže pozrite. Ukážme tú kartu. Toto nepotrebujem. Nemôžem ísť tam. DS24, pozrite, aká pekná. Kokos. Si dám sem rovno takto. Dobre. Takže teraz takto to dáme s dovolením preč. No, to dám sem, to potrebujem. No, a máme tu balíčky. Sú tu 4 balíčky. Bordel dáme preč, to je jasné. Takže super. No. Takýto balíček, takýto a takýto. No. Otvoríme si najprv tento, pretože takýto mám zozadu album. Takže ideme na to. Pardon. Otvoríme ten balíček. No, vždycky, keď tam mám biely kód, tak tam vraj niečo má byť. A vždycky sa mi to stalo, že... Biely kód! Neviem, čakaj. Ja to nevidím. Neviem. 2 a 3. Tam niečo môže byť. Tieto si dám... Tieto si dám zatiaľ tu. A ideme na to. OK, to není zlé. Snorlaxa už mám, a to není zlé. To je dobrá. Není zlé. Ne, to už mám. To nemám, to je dobré. A včera mi tu utiekol, ak ste nevideli to video. Aaron, vole. Posledné 3 karty. Vyberám si túto. Takže... Energy. Dobre, Energy sa mi ľúbi. To je dobrá. Tu na bokoch leskne. To ma nezaujíma, ale okej. To je pekné, ale nie to je sa škoda. Ani Vemax, ani nič. Nevadí, ešte mám pred sebou veľa kariet. Teda veľa balíčkov. Ideme na tento. Takže to otvoriť. Kamo. Bielý kód. Bordel tam sem. 1, 2. Sorry. 3. To si tam musím dať naspäť. Dobre, takže ideme na to. OK, nie do začiatku. OK. Akrobát, teda krobát, ja to volám akrobát.
Dobre. Simiser? To už mám, sa mi zdá. Hej, už mám asi mistera. Ne, to už mám. Asi 50 krát. OK, nejzle. OK, to zase není tiež zle. OK. Tak to si to dáme. Ale HPčka mám aj. Onyxa nemám. HPčka mám dosť. Počkaj, Onyxa máme. Posledné 3 karty. Vyberám si tuto. Energy! Tuto som chcel Energy. To je dobré. Neviem, či to vidíte. To je dobrá. A toto tiež nie je dobré. To nie je zle. Vyzerá jak z Fortniteu. Trošku. No to ma nezaujíma, dobre. Takže takto. Dáme si to sem pred seba. Teraz ideme na tento. Tam. Je to možné? Okay. Nejako som to otvoril. Není bielikovie. Neviem, teraz som si nevšimol. Raz, dva, tri. Takže. OK. Hneď zo začiatku. To už mám, sa mi zdá. Ale elektronického. Tréner. OK, už mám neviem jak veľa trénerov. Sa si mi stají. Jak Kenji, vole, z Brawl Starse. Electabuzz. Buzz Brawl Starsu. Pár karet ešte má Skitty. Čo to je? Skitty, no. Skitty. Máme si túto. Energy! To je dobrá. Docela. OK. A poď niečo dobré. Nie! Exa, ďalšia! Pozrite. Počkaj. Robíš naozaj zo mňa srandu? Mám dve rovnaké EXy, tak zamením Alexovi alebo Keremu. Dobre, stoj. Takže ideme na ďalší balíček. Už mi neostáva veľa balíčkov. Tak. Jeden balíček ešte. Počkaj, ja som ešte zabudol na toto. Tu ešte mám 4 balíčky. Takže super. Mňa to tu pozerá. No, ideme si to otvoriť. Bielý kód. Je tam bielý kód. Neviem ale prečo, ale všade je skoro bielý kód. Tak neviem, čo to znamená. No, malo by tam niečo byť. 2, to stačí 2. Dám tam aj tretiu. Čakajte. Tam niečo je, sa mi zdá. Tréner, štadión. Čo to je? No, štadión. Takto.
zlaté. To zamením nějaké babě alebo komu. A prostě někomu to zamením. Nevadí. To už mám, ne? No, to už mám. Pardon, trenér. No, je to zase také zle. To jsem si nevšiml. A bara. Ne, je to zase také zle jako... Skunk nějaký. Nějaký skunk. To je sprdně. Flatý! Super, jak mám flatý, ne? O! To je dobré. Ježiš, mám druhou. No okej, ne, to je také zlé. Toto by bolo všetko z boxu. Ideme na krabičku. Toto. Tak to pekne roztrhám. Neroztrhám to. Jak sa to otvára? Takto. Ešte mám otvorené. Íď preč. Tak. Si dáme do toto. Opatrne. Oh yeah. Yes. To je pekná karta. Si dám sem. A ideme na EXu. To je dosť pekná. To je dosť pekné Včko. Není to EX, to je Včko. To je prvé Včko. Teda, mám viacej, ale fejkových. No fejky ja nezbieram. Oh yeah, bro, veľká karta, oh yeah, mega karta, už mám druhú. Jednu mám pokrčenú, to nevadí. Si dám pekne takto tam. Ideme na balíčky. A potom ešte takéto. Tu čo je? Nič. Takže nič tam. Bye. Dobre. Super. No takže... 1, 2, 3. Idem otvoriť tento. Takto pekne rozložené tie balíčky, jak môžete vidieť, ale tam si ich sem. Tu mám miesto takto pekne. Nevidím tam kód. 1, 2, 3. Ne. 2. Neviem, to dobrá sa mi zdá. Či? Neviem, teraz to rodím. Ó! 2022! Dobrá. Tak tu niečo je. Taký tuniačik. Tu musí byť niečo. Bronzor. Nevím, není to silné. Není. Ale určite tu niečo bude, takže... No teraz padím na to. Taký konius, či čo to je? Konius, no.
Už mám celý plný album, ešte mám 2 strany. A počkaj, ešte mám ešte boxík. Bástrong, ne? Teda dobrá karta už bola na začiatku. Nevadí. No, nepadli mi úplne najlepšie karty, ale nevadí. Aspoň niečo. Aspoň niečo. Ideme na ďalší balíček. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tento. Super. No počkaj, aha. Už to mám. O, bielý kód. Raz, 2, 3. Nie to. Je zase také zlé, ale... Charmeleon! Konečne mám Charmeleona! Yes, mám Charmeleona. Charmander. Vývin Charmander. Takého medveďa, ne? Budú zhubiť nejaké zmone. Čo vidíš, nevadí. Čo žere. Mám Charmeleona. Konečne. To som chcel. Kávička, alebo čajík, alebo škere, to je, čo to je. Je to dobré. Neviem, ani budem radšej ticho. OK, nie je to také hrozné, ak som si... Posledné 2 karty. OK. No asi to je to dobré, no ešte tu máme energičko. Takže... Dobre. To vyzerá, ako by bolo v každom balíčku nejaké energy. 1, 2, 1, 2. Nie, tento. No ja chcem ten. Už... Tuto na mňa niečo svieti. Tu na mňa niečo svieti. Ale aj tu na mňa niečo svieti. Ale dosť veľmi na mňa to svieti. Bielý kód. Energy. Viem, že je... No ja sa nechám prekvapiť, kámo, to je úplne... Dobre, energitku už som videl, takže... Energy, ok, ideme na to. Idem takto. Kámo, mám si to... otočiť. Ne, neotočím. Tam vidím, že iba má 130 HP, čo ga uberá 120. To vidím. Tu svieti. Kam už druhého Charmeleona? To nejak dospadá, ne, ten Charmeleon? To zamením. Ako bude... Už zás ten medveď? Tu mi vypadajú rovnaké karty ako... Keriby. Čo to je? OK. To už
mám. To je dobrý tréner. Jaký pekný. Super, hovno mi padlo. 1, 2, 1, 2. Teda, 1, 1, 1. Takže, počkaj. Počkaj, teraz musím pohľadať. No v takýchto týchto kartách býva niekde inde ten biely kód, tak ho musím nájsť. Teda v týchto balíkoch. Jak sa to otvára? Ja to neviem otvoriť, kamo. To sa nedá otvoriť. Hej, pomoc. Mám tu nožnice. Nemám tu nožnice. Takže musím to nejako otvoriť. Kamo! Teraz mi je tu úplne jedno, že či to budem vidieť alebo ne. Takže je to posledný balík. No tam preč. Takže to si dám sem. Žirafa. Takže mi padlo, vieš čo. Nič mi nepadlo. Vôbec nič. Takže dneska by bolo všetko. A zatiaľ čau.